Financie a marketing nevedia spolupracovať. Aspoň tak by to mohlo vyzerať, ak sa pozrieme na tieto obrázky. Prvé, čo nás napadne pri financiách versus marketing, je to, že financie sú tí nudní kravaťáci, ktorí len počítajú peniaze a ich nechcú pustiť. Pri marketingu nás môže napadnúť, že to sú kreatívci, ktorým nejde o čísla a ziskovosť firmy. No a aby som si tie stereotypy nevymyšľal len sám a možno nejak subjektívne skreslil, tak som sa opýtal aj pána Čet čo on na to. A on mi vylistoval tieto tri stereotypy. Čiže financie sme príliš konzervatívni a závizujú voči riziku. Sme zameraní iba na čísla a nevidíme väčší obraz. No a treťou úrážkou je, že nepochopíme kreatívnosť a inovácie. Či je celkovo marketing by si mohol myslieť, že sme nutní a zaujíma nás len bottom line firmy, čiže získovosť. A aby som neurážal len svoje oddelenie, tak som sa opýtal aj na stereotypy voči marketingu. Vždy chcú viac rozpočtu bez ohľadu na návratnosť investície. Takisto sú viac zameraní na kreativitu ako na výsledky a nevidia dôležitosť dát a analýz. Čiže keby sme to zhrnuli, mohli by si financie myslieť o marketingu, že ich zaujíma len ten kreatívny proces, čiže umenie a nepozerajú tak na tie čísla. Z toho by mohlo vyplývať, keby len čas toho bola pravda, že tá spolupráca je nemožná. Respektíve, aj keby bola nejaká spolupráca, tak by skončila nejakou katastrofou, pretože obe oddelenia vnímajú biznis a prácu nejako odlišne. No a čo je realita u nás v Jimbyme? Realita je to, že marketéri sú často väčší číselní nerdy ako my a k míňaniu peniazy pristupujú skrz tvrdé dáta. No a čo financie? Financie, tam všetko okrem kravaty sedí. Ale nie, ak by som mal povedať pravdu, tak za mňa je dôležité to, že máme prozákaznícky prístup a vnímame spoluprácu s marketingom v širšom kontekste celého biznisu. Aby tá spolupráca mohla nejako začať a byť efektívna, tak museli prebehnúť niektoré prvotné interakcie. Následne sme vedeli nadviazať na dátovú spoluprácu, aby sme to nejako ďalej rozšírili. Cel by som uvie, že podľa mňa celá tá spolupráca je ešte v počiatočnej fáze, ale nám dáva celkovo zmysel a chceme ďalej spolupracovať a prehlbovať ťahy. Často v motivačnej literatúre čítame, že komunikácia je jej základ. A ono je to často aj pravda. Každý si vie predstaviť, ako sa rozpráva s nejakým ITčkárom, ktorý mu vysvetľuje nejaký technický problém, prečo nastal, a my mu len prikyvujeme, ale pritom vôbec tomu nerozumieme, čo, o čom rozpráva. No ale čo si často neuvedomujeme je to, že aj my sme v niektorej oblasti odborníci. A teda, že máme tendenciu používať odborné slovíčka, napríklad také, aké sú na slajde, alebo predpokladáme, že druhá strana pozná dané výrazy alebo koncepty a používame ich v spoločnej komunikácii. Čo je za mňa užitočné, je buď sa úplne vyhnúť takýmto výrazom, ako vidíme na slajde, alebo sa ubezpečiť, že ich protistrana pozná, respektíve použiť nejakú, nejaké jednoduchšie vysvetlenie namiesto toho. To isté platí aj pre protistranu, a možno to znie banálne alebo jednoducho, ale často to nie je pravda, že ak niečo neviem, tak sa opýtam. Ľudia majú často tendenciu sa báť opýtať, keď niečomu nerozumejú, a najmä v pracovnej komunikácii. No a ďalším bodom, ktorý je pilierom našej spolupráce, sú dáta. Celkovo v Jimbime fungujeme na základe dát. Povedal by som, že na začiatku našej spolupráce, alebo celkovo sme mali tie naše dáta, marketing a financie oddelené a nejako sme až tak nevyužívali dáta toho druhého oddelenia. Ale postupne sme zisťovali, že sú tam nejaké prieniky, niektoré dáta sme potrebovali postupne upravovať, aby sme ich vedeli spoločne využívať. Teraz by som rád uviedol zo pár konkrétnych príkladov. V každej firme v účtovníctve máte všetky náklady danej firmy. Ak to tak nie je, tak asi platíte zbytočne veľké dane. Čo je ale často problémom, je to, že tie dáta z účtovníctva nie sú prístupné pre celú firmu alebo nie sú v požadovanej štruktúre. Toto sme vyriešili jednak tým, že sme komunikovali s inými oddeleniami, v akej štruktúre by dané dáta chceli. A druhý problém sme adresovali tak, že máme dáta z účtovníctva vizualizované v našej vizualizačnej vrstve Good Data, kde má k nemu prístup celá firma. Čiže Konkrétne, čo sme urobili, ešte, uvediem to ešte viac detálne. V našej spoločnosti využívame software na vyčítavanie znakov, ktorý prelustruje všetky dodávateľské faktúry a vyčíta určité znaky. Jednak uľahčuje nám to prácu na účtovnom oddelení, ale zároveň to používame aj na schválenie faktúr, že je to opravnený náklad a môžeme zaplatiť danú faktúru. A čo sme vedeli urobiť pri týchto faktúrach, že sme tam pridali ďalšie tri atribúty. Tieto atribúty sú cost centrum, budget element a country, ako môžete vidieť na slajde. Cost centrum reprezentuje oddelenie, máme to podľa našej organizačnej štruktúry, predstavuje to oddelenie, ktoré zodpoveda za daný náklad. Čiže napríklad, keď na finančnú máme 5 pododdelení, tak jedným cost centrom by mohlo byť účtovné oddelenie. Ďalej, tretím bodom je krajina, tak to máme podľa trhov, kde pôsobíme. No a tretím bodom je budget element, ktorý zlúčuje náklady rovnakého typu a toto sme práve komunikovali s ostatnými oddeleniami, konkrétne aj s marketingom, že aké náklady by im dávalo zmysel zlúčovať pod jeden budget element. Príkladom takého budget elementu môže byť náklady na influencerov, ich provízie alebo napríklad výroba TV kampane, následne jej umiestnenie. No a prečo, prečo celé toto štrukturovanie má zmysel a na čo sa používa? Ak máte dáta v účtovníctve takto štrukturované, tak môžete ich odosielať do vizualizačnej vrstvy, kde si už vytvárate reporty, aké potrebujete a má k nim prístup celá firma. Tuto som použil jednu z mnoha vizualizácií, kde som si vyfiltroval jednu krajinu a zobrazil koláčový graf, kde hneď na prvý pohľad môžeme vidieť, ktoré typy nákladov nám usekávajú najviac, čo tvorí najväčší náklad. Čiže môžete vidieť, že je to preprava a Google reklamy. Ak to máme takto rozštrukturované po krajinách, tak potom, ak si k tomu pripočítame tržby, vidíme automaticky ziskovosť na jednotlivé krajiny. Ďalší report, ktorý možno vizuálne nie je až tak príťažlivý, ale chcel som ním demonstrovať to, že ak máte takto štrukturované dáta, tak vy si viete vlastne vytvoriť reporty, aké len potrebujete. Čiže napríklad tu som vyfiltroval, že koľko stojí o, náš performance marketing team, koľko stojí Google reklama za daný mesiac a mohol by som ísť do väčšieho detailu na jednotlivé krajiny alebo naopak by som sa mohol pozrieť na to, že napríklad určitý typ budget elementu, čiže napríklad influencery, koľko nás stoja na celú firmu a ďalej to potom rozsekávať o, napríklad po krajine. Rovnako sa vieme pozrieť aj na to, že Napríklad by som išiel na cost centrum a zistím dané oddelenie, koľko nákladov ma reálne stojí. To, že sa tieto reporty využívajú, som minule vtipne zistil na cigaretovej prestávke s uh, headom performance marketingu, ktorý mi hovoril niečo, že má super report o influenceroch, kde to má štrukturované po krajinách a celé som to úplne nezachytil, ale znalo to dobre, tak mu hovorím, nech mi pošle link na ten report a on mi poslal náš controllingový report, čiže ma celkom potešilo, že, že sa to využíva. V rámci našich kvartálnych rozvojových projektov pracujeme na tom, na, na Contribution Margin a to predstavuje to, že na každú objednávku budeme vedieť prisúdiť jednotlivé konkrétne náklady na danú objednávku. Ono to možno znie z počiatku jednoducho a jednoduché je, ak vám stačia približné náklady, čiže... Ak by som povedal, že v Rumúnsku na špedičné firmy stoja 10 tisíc eur, poslali sme tam 5 tisíc balíkov, tak z toho vychádza, že mám 2 eurá náklady na dopravu k zákazníkovi. Ale ak už to chceme vedieť presne na každú jednu objednávku, kde nás preprava nestojí stále rovnako, tak je to celkom už dátový maratón. Pretože máme cez 20 špedičných spoločností Niektoré nám posielajú výpisy, niektoré nie, niekde musíme ísť na ich stránku, si to stiahnuť a tak ďalej. No a vo výsledku, k čomu sa vieme dopracovať, je príklad, ako je na slajde, že uvidíme, že na konkrétnej objednávke sme obdržali od zákazníka zhruba 40 eur a po odpočítaní prvotných nákladov nám ostáva zhruba 18 eur. Ale čo je za mňa ešte užitočnejšie, je pozerať sa na to, ktoré náklady vám usekávajú z vašej ziskovosti na každej jednej objednávke. Čiže napríklad keď sa pozrieme na marketing, ten nám zjedol nejaké 3 eur zisku, ďalej je to logistika s materiálom ďalších 5 eur, no a platobné brány sú za 20 centov. Ostáva nám 10 eur, ktoré potom zase o, musia sa rozdistribuovať medzi mzdy a iné fixné náklady, ktoré máte vo firme a opäť máte osekanú ziskovosť na jednu objednávku. Ak vlastníte nejaké majetky vo firme, či sú to notebooky, stroje, auta alebo tak ďalej, tak potom sú tam ešte aj odpisy a pravdepodobne tieto majetky nejako aj financujete, čiže sa tam zaráta aj úrok. No a ak predávate na zahraničných trhoch, tak je tam buď aj kurzový zísť alebo kurzový rozdiel. No a vo výsledku vám ostanú len 4 eur. Toto, toto je za mňa užitočné si to takto, poviem, rozbetliť. A, a takýto rozpad pomôže viacerým oddeleniam, napríklad logistike. A marketingu to pomôže pri lepšom cielení na, na performance marketing ciele. Ďalší užitočný report je hrubá versus čistá tržba, na ktorú sa často zabúda. Užitočné je to, podľa mňa, kvôli tomu, že môžete vidieť, čo, mohlo byť čo mohli byť potenciálne vaše tržby. Lenže keď sa pozrieme na to, tak z tých potenciálnych hrubých tržieb postupne vám niečo odpadáva, až sa dostanete na reálnu tržbu, ktorú máte v spoločnosti. Príkladom môže byť jednotlivé príčiny medzi tým, prečo vám odpadáva daná tržba, a vie ovplyvniť každé jedno oddelenie. Máme tu napríklad influencerské kupóny. Mohli by sme povedať, že... Alebo celkovo, keď sa na to pozrieme, mohli by sme povedať, že by to malo byť na nule, čo sa, čo sa toho týka toho rozpadu. Lenže nie je to také jednoduché, lebo máme príklad influencerské kupóny a tie kupóny vám priniesli nových zákazníkov, čiže má to svoje benefity. Ale druhý extrém, ak by boli všetky objednávky cez tieto influencerské kupóny, tak asi by to tiež nebol ideálny stav. Na to už má potom marketing vlastné dashboardy, kde viejsť do väčšieho detailu. Ďalším príkladom... Keď sa pozrieme na report, tak môžeme vidieť, že nezaplatené objednávky ujedajú nám najviac tej hrubej tržby. Tam opäť podľa mňa treba ísť do väčšieho detailu a zistiť, čo je tou pôvodnou príčinou, prečo sa to tak deje. Napríklad máme tam platobné brány. Mohlo sa stať, že zákazníka presmerovalo na druhú stránku, kde mal dokončiť platbu, ale on nedôveroval presmerovaniu a kvôli tomu nezaplatil danú objednávku. Na čo si treba dať aj pozor, je nejaká duplicita v dátach. To je veľmi ťažké zachytiť, že zákazník si už vytvoril novú objednávku a tým pádom vám to trošku môže skresliť dáta. Od marketingu máme ešte Brand Search Report, ktorý nám pomáha na finančnom oddelení, konkrétne na oddelení yieldu. Brand Search Report nám ukazuje podiel vyhľadávanosti našej značky voči konkurencii. Yield oddelenie má na starosti naceňovanie produktov, a preto m, naceňovanie produktov a dôležitým faktorom je, akú cenu má naša konkurencia. No a na to, aby sme vedeli identifikovať relevantnú konkurenciu, tak práve tento report nám vie objektívne zhodnotiť, kto sú naši relevantní konkurenti v danej kategórii. Čo bola za mňa zaujímavá spolupráca, bola ohľadom našej televíznej kampane. Za financie nás zaujímalo ako by sme mohli presnejšie do budúcna rozpočtovať náklady, ale aj tú výnosovú časť TV kampaní. Prvá časť, čo sa týka nákladov, tá bola jednoduchšia. Tam sme sa spojili s headom brand marketingu, ktorý nakontaktoval agentúry a tie nám dali približný odhad nákladov na jednotlivé trhy a akú populáciu by sme mohli zasiahnuť. Náročnejšia bola výnosová stránka. Pri výnosovej stránke sme postupovali tak, že sme si pozreli historické výkony televíznych kampaní a to cez štatistické modely sme si pozreli počet nových zákazníkov, ktorých by sme očakávali bez televíznej kampane a potom sme sa pozreli na tú realitu. Na základe toho sme si vedeli vyrátať customer lifetime value, ktorú sme na základe toho zistili, získali. Customer Lifetime Value vám ukazuje zisk, ktorý máte z daného zákazníka počas celej doby vášho vzťahu. Toto nám umožnilo to, že sme jednak vedeli zahrnúť presnejšie do rozpočtu budúce náklady výnosy, ale robiť aj lepšie rozhodnutia, do ktorých krajín o, sa pustí, kde ešte spúšťať televíznu kampaň, čiže napríklad Rumúnsko tam vychádzalo veľmi dobre. Ešte by som rád podotkol, že marketing robil viacero... O, nejakých porovnaní ohľadom TV kampaní. Čiže ja som len vypichol tú našu časť, kde sme mali nejakú spoluprácu. No a čo by to bola za finančná prezentácia, ak by som nepoužil nejaké vzorce a mal by som tam len čísla? Za finančné môže, alebo celkovo sa môže zdať, že performance marketing sú utopené peniaze. V tomto momente by mal prísť niekto z marketingu a povedať, nič sa neboj, tu máš vzorec, cez ktorý vieš vypočítať návratnosť investície. V tomto bode na finančnom sme v kľude, lebo počujeme jednak vypočtice vzorce, návratnosť investície a sme viac v kľude. Ale dôležité je to pojemňa kvôli tomu, že niektoré firmy si môžu, a niektorým firmám to môže fungovať, že si stanovia striktný limit na marketing, napríklad dajme tomu 5 miliónov eur. Ale z nášho hľadiska by to nedávalo zmysel cieliť na absolútnu hodnotu, ale naopak dáva zmysel cieliť na návratnosť investície na jednotlivých trhoch. Ak by som to mal celé zhrnúť, tak za mňa je dôležitá komunikácia a otvorenosť medzi jednotlivými oddeleniami a potom následne nájsť prienik v spoločných dátach a čo najviac otvorene ich zdieľať. Ďakujem.